Dnes večer začína finálová séria, prvý zápas. Čo k tomu povedať? Je to repríza z minulej sezóny, z predminulej sezóny, z predminulej sezóny. Aj z budúcej sezóny. Obhajuje Dundee. Tak to aj ostane. Pohár ostane tam, kde je. Všetko je možné. Tak nie, tak čo mám povedať? Nechám staršiemu slovo. Sme vo finále ako každý rok. A... Aké očakávania máš? Očakávania? Tak pobijeme sa o výsledok. Doslova do písmena? Zahráme si hokejbal. Budú dobré zápasíky. To je vždycky vyvrcholenie celej sezóny. Séria z Dundee, takže ja sa teším. V základnej časti ste ich ani raz neporazili. Čo bude vo finále iné? No, hlavne to, že v základnej časti som na ani jednom zápase nebol ja. To je základný rozdiel. A myslím, že viac podpovedať netreba. Skromnosť je tvoja najlepšia vlastnosť. Ja, ale však vieme, ako to je. Ako Ibrahimovič, hej? Hej. Takže tak. Ešte mi povedz niečo k tomu naprotivku. Maťovi, tak tento rok má dobré štatistiky. Iba štatistiky. Tak ja som ho chytať nevidel, ale asi chytá dobre. Chytať nevidel. Uvidíme, tak viem, aké má slabiny. Chalanom niečo viem poradiť, takže ja si myslím, že nebude problém. Rozhodnú krškové slabiny? No, ak sa dobre ponaťahuje, tak možno, že... Krhla. Neviem, ja nemám slabinu, podľa mňa. Ako nemá Zlatan slabú nohu, ja nemám tiež slabinu. Bolí ma síce pravá slabina, ale to je rutina. Neviem, no, však v finále bude dobré. No. Na to sa celú sezónu trápime so všelijakými takými supermi. A no neviem, no, keď sme vo finále, tak už chceme vyhrať, no. Keď Peťovi by som to doprial, ale tak môže ísť do Centaury s nami potom. Pôjde to zabaviť s nami. Nech sám tam nemusí chodiť. Kúpim mu aj pivo, lebo Peťo chodí rád aj sám do Centaury. Prešla 5 miesta na miesto. Tak teraz by mohol, no. Čo vaše zostavy? 4-4-2. Keď budeme prerovať 3-5-2. To je herný systém, ale zostavy. No, uvidíme. U nás nemôže, Drevkovci by nemali. Nemôžu viacerí, ale nepríde. No. Nepríde Jano asi. Jano nepríde, lebo je na lešti. On teraz strieľa zo samopálu. Tam leští. Lešti. Drevko, ten má inekcie, tak nemôže hrať. Mako a operovali, tiež nemôže hrať, takže uvidíme. No. A tak je nás dosť a sú tam druhí, aby to potiahli. Kto chýba v ročine, to je jedno, im bombardujeme aj tak. Peťo? Tak neviem, my sme v plnej sile, pokiaľ viem, takže v pohode. Majú slabinu bráňa. A keď nám niekto vypadne, tak není problém zastúpiť. Takže... Dobre, tak už... My sa cítime dobre pred finále a... Naladili sme sa teraz víťazne, mne to aj ostane, tebe nie. My sme si dali rozkorčulovanie teraz s Matejom. Rozkorčulovanie. Výborne, dali sme si 20 minútové striedania. 4 zápasy za víkend. A o tom to je, ťa musí baviť. Dobre, tak už len pozvite na večer. Nedeľa, 19:00. Nie sme doma.